názvom Krajší deň. A je veľkou cťou, že sme sa tu dnes mohli stretnúť, aby sme vám tento projekt predstavili. Ja by som v prvom rade privítal naozaj vzácneho hostia, Katku Knechtovú, ktorá prijala pozvanie a stala sa ambasádorkou tohto projektu, tak verím, že tento krok nebude ľutovať, že sa jej to naozaj bude páčiť. A samozrejme známe tváre, ktoré netreba ani vítať. Ale toto je tak úprimný a krásny projekt a keby som sa naozaj nezúčastnila niektorých takých návštev v nemocnici a áno, samozrejme rozdávajú sa lieky, lieči sa, ale viem, že to spraví s človekom, keď sa mu zahrá taká len obyčajná pesnička. Pre mňa obyčajná, lebo ju dávam, dajme tomu každý deň, ale pre tých ľudí je to niečo celkom iné. To by som si dovolil asi teraz urobiť, a to znamená, keďže viete dobre, že dnes je 25.11., že neviem presne, kto má meniny, ale marí sa mi, že práve Katka. Takže, aké by to bolo, ak by sme nechali Katku len tak na sucho. Katka, všetko najlepšie a ešte raz ďakujeme. Nech sa ti darí. Ďakujem pekne, tak to sú... To budete aj poznať, tak niečo necajme. Takže ja začnem, hej, a vy sa môžete vyhrať. Lebo keď budeme mať uspieť, tak budeme musieť na niečo iné. Ale budem vám nič nepoznať. Za tebou! Za tebou! Skôr ako po stole. Dobre, tak nás to bolo dobre. To znamená, že nikto nepäť to pozná, tak ešte raz. Za tebou, za tebou, tú správu pošlem v krídlach anielov. Za tebou.